Milí občania, o tomto sa musí začať hovoriť verejne a nahlas. Je absurdné a šialené, aby sme tu zisťovali my ako občania a občianske združenia, že si vláda za našim chrbtom a potichučku ide požičiavať peniaze z Európskej únie, z fondu Európskej únie novozaloženého na zbrojenie. Dobre počujete, milí občania, Slovenská republika si ide požičiavať peniaze z Európskej únie na zbrojenie. V období konsolidácie, kedy tu rozpráva občanom, že je tu rozvrat verejných financií, že máme zaplatiť celú konsolidáciu my ako občania za tento rok. Naša životná úroveň je znižovaná a tu vláda si ide požičiavať peniaze z Európskej únie na zbrojenie. Áno, milí občania, na jar tohto roku bol založený fond Európskou úniou SAFE, Security Action for Europe, z ktorého si majú požičiavať európske štáty a už je dokopy 18 alebo 19 včítane Slovenskej republiky, o čom občania ani netušia a nevieme to. A majú si požičiavať miliardy eur na vyzbrojovanie, na rozvoj obrany. Vo fonde je vyše 150 miliard eur, už je vyčerpaných cca 127 miliard eur. My sme toho účastní, my si ideme požičiavať, sú tam zvýhodnené úroky, je tam spoločné obstarávanie a je tam vyše 40-ročný rámec na vysplácanie úverov. Veď to tu ideme zadlžovať naše rodiny, naše deti, aby sme tu zaplatili obranu, zákazky súkromníkom a ideme si na tieto peniaze požičiavať financie z Európskej únie a ideme ich vlastne splácať niekoľko 10 ročí do uvedeného rámca. Vážená vláda, toto si občania neprosia, neželajú. Vy okamžite zverejnite tieto informácie, že tieto veci robíte, idete nás zadlžovať a vyhláste k tomuto referendum. Lebo tu si nikto z občanov nepraje, aby ste zadlžovali naše deti miliardami eur z európskeho rozpočtu, z nejakého obranného rozpočtu SAFE, nejakého fondu, z ktorého si my tu máme začať nejako požičiavať miliardy eur a vlastne splácať ich, lebo vy si prajete vojnu, vy si prajete, aby sme tu vyzbrojovali, aby sme tu budovali obranný priemysel. Vo finále nahrávali zákazky veľkým firmám, ktoré na tom zarábajú. Vážená vláda, okamžite sa prosím, vo finále spamätaj, vyhlás, že tieto veci robíš, otvor verejnú diskusiu a vyhlás k tomuto referendum, lebo toto si vôbec nikto na Slovensku nepraje. Žiadne pôžičky, žiadne budovanie obrany na náš úkor, ktorý my budeme vo finále splácať, my a naše deti. Vláda, konaj, zastav to, hovor s občanom reálnu pravdu a vyhlás referendum. Lebo o tomto nikto na Slovensku nechce počuť. Ďakujem pekne.